Občas nášmu svetu nerozumie. Nezvládnu ho, ani sa im nedivím, pretože my ho tiež nezvládame. Autizmus. Mentálne postihnutie, ktoré sa prejavuje narušenými komunikačnými schopnosťami. Ale keď ide o život... Zavolajte záchranku! Jeho schopnosti sú neoceniteľné. Kto ste? Som doktor Sean Murphy. Seriál o chirurgovi... Adam potrebuje echokardiograf. Nie, ovládajte sa. ...s jedinečným handicapom. V pravej komore je konkávna deformácia. Urobte to echo. Nikdy nezabudni, že ty si ten múdry. Dokážeš čokoľvek. Dobrý doktor. Od pondelka do piatka o 18:30 na Doma.